teda poslať veľmi pekný pozdrav a poďakovanie do Hrabovca. Mladci sa nám predstavujú aj na dnešnej súťaži a práve si spomenú mladých hasičov zo Svedžova, ktorí vďaka pomoci Hrabovčanov mohli aj súťažiť s kvalitou 1-5 a rovnako tak aj muži Svedžov, do ktorých manšaftu patrím a ja, mohli na niektorých súťažiach používať športový stroj z Hrabovca, takže o chvíľu uvidíte veľmi kompaktné, šikovné družstvo, ktoré vám určite približíme a prezentujeme. Mužov z Hrabovca, ktorým teraz posielam veľké ďakujem. Tak to teda. No a poďme sa pozrieť na nežnejšie pohlavie, nežnejšie polovičky, ktoré si v týchto chvíľach pripravujú svoje súťažné náradie. Teraz je tá Mučín sa im objavilo na ich dresoch. No babi z Mučína sú už na trati. Malé problémy na rozdielovači, som si myslel, že baba si tam v tomu sadla, ale nie. Vyriešili sme to za jazdy, tak možno to ešte stále riešime. A bude mokrá aj trať. Ja by som to zastavil aj tak, nemáme dostatočný tlak v hadici. Sme ďaleko od terčov. Osobne by som to vyhodnotil tak, že fakt sa neoplatí pokračovať ďalej. Ale máme čas na spovedanie. Tak ja myslím, že ideš presne tam, kde je najväčšia frustrácia. Nevadí. Čo mám povedať, to je to osobko. Hej, hej, to máš. Stanko, keď robíš záznam online, prosím cenzúru. Musíš toto. Nevadí, nevadí, aj také veci sa stávajú. Tak ho nemali by, no. Ale nie, veľká škoda, veľká frustrácia. Treba to hodiť za hlavu.